Rok 2024 bol pre nás úplne špeciálny. Stali sme sa rodičmi a doma už momentálne máme 5-mesačnú dcérku. Milé mamičky a ocinovia, sú tu produkty, na ktoré sa oplatí pozrieť pri kúpe výbavičky pre vaše bábätko. Rada by som sa s vami podelila o skúsenosť s produktom, ktorý nám jednoznačne uľahčuje každodenný život. Toto nie je platená reklama, ide čisto o náš subjektívny názor na to, čo vlastne funguje u nás. A teda produkt, o ktorom vám chcem dnes porozprávať, je hopsadlo alebo odrážadlo Baby Bjorn Bouncer. My konkrétne máme tento antracitový Bliss Petal verziu. Viete nájsť nespočetné množstvo vzorov, farieb aj materiálov tohto produktu. Tento ergonomický bouncer je našim každodenným záchrancom. Keď maličku vložím do bounceru, tak mám istotu, že je hlavička, krk aj chrbátik sú v optimálnej polohe a teda vlastne ja si môžem kľudne uvariť, upratať, uvoľniť si ruky, aj s ňou komunikovať, aj sa s ňou hrať a robiť s ňou úplne že hocičo. Čo špeciálne oceňujem, je jeho dizajn, je jeho kvalita, jeho ľahkosť, manipulácia s týmto bouncerom. A takisto žiadne elektrické káble okolo. Na trhu nájdete veľké množstvo hopsadiel a odrážadiel. My sme vyskúšali konkrétne aj automatické, ktoré sa pohybuje zo strany na stranu, ale malička ho veľmi nemala rada a teda vrátili sme sa späť k Baby Bounceru. Keďže tento bouncer v podstate nemá funkciu samohojdania, ale jednoducho, keď vám dieťatko vyrastie, tak sa vie samo odrážať a hojdať, ako sa mu to páči. Momentálne moja dcérka už je vlastne v tomto veku, že sa začala hojdať sama a už sa vie dokonca aj trošku s ním poposúvať. Čiže treba samozrejme dávať pozor. Veľkým plusom je pestrofarebná hráčka, ktorá sa dá k Baby Bounceru dokúpiť. Samozrejme máte na výber z viacerých možností. My sme sa rozhodli pre túto farebnú variantu. Nie je to síce lacná záležitosť, ale oplatí si sa to a udrží to pozornosť dieťaťa. A vy tak máte viac času na porobenie si vecí okolo domu. Baby Bouncer je super, keďže ho viete používať už od narodenia dieťatka, od cca 3,5 kg, ako výrobca uvádza, až do veku 2 rokov a to do cca 13 kg. Má 3 nastaviteľné pozície a to vlastne od úplne, ktorá je skoro ležmo, to je pre dieťatko vlastne od narodenia v strednej pozícii a dieťatko už drží chrbátik a hlavičku a v tretej pozícii alebo v najvyššej pozícii, keď už dieťatko dokáže aj samostatne sedieť. Ako vidíte u nás, náš bouncer je nastavený v strednej pozícii, keďže naša dcérka už korektne drží hlavičku aj chrbátik. Ďalším plusom bounceru je jeho jednoduché čistenie. Stačí ho jednoducho vybrať a oprať v práčke na 40 stupňoch na jemnom programe. Na čo si ale treba dať pozor, je, výrobca jednoznačne neodporúča nechať bábätko v bounceri zaspať. Na to sú tu iné produkty, kde bábätko môže spať a to je napríklad nosič Baby Bjorn, o ktorom sa budem vyjadrovať v ďalšom videu. Malým negatívom tohto bounceru je trošičku vyššia cena, ale treba to brať ako investíciu. Tento produkt si udržiava jeho hodnotu. Čiže vlastne keď zainvestujete na začiatku a keď sa ho rozhodnete predať, tak tá hodnota neklesá až tak rapidne. Na trhu nájdete veľké množstvo týchto bouncerov aj z druhej ruky, čo je úplne super. A to napríklad na Vinted, na Facebook Marketplace alebo ešte na Bazoši som si všimla nejaké. A na záver by som sa chcela opýtať, aké sú vaše skúsenosti s týmto bouncerom? Máte odporúčanie na nejaké iné? Dajte mi vedieť v komentári. Ak si myslíte, že tento obsah je pre vás zaujímavý, nezabudnite mi dať like alebo dať subscribe na náš kanál alebo nechajte mi odkaz v komentári. A toto samozrejme pomôže nášmu kanálu rásť.